Nášho kamaráta, skvelého človeka a dovolím si to povedať tak, ako sa to hovorilo o významných skladateľoch vážnej hudby, velikána československej populárnej hudby, autora nespočetných piesní, filmových či scenických hudieb, Vaša Patejdla. Bez pár drobných sú skoro všetky pesničky vo všetkých troch filmoch Fontána pre Zuzanu jeho autorským dielom. A tak sa vlastne tieto piesne stali nesmrteľné ako on autor od dnešného dňa. A viete prečo? Lebo si ich budeme stále spievať. Budeme ich spievať svojim deťom a takto vlastne si ich budeme odovzdávať. A tá spomienka nikdy nezanikne. Dnešný konceptný program venujeme predovšetkým jeho pamiatke. Ako si ho ja pamätám, poznáme sa od roku 1985, bol to vždy skromný, pokorný, milý, dobroprajný klenot. Ak sa teraz na nás díva z hora, čo pevne verím, určite hovorí okrídlenú vetu Freddieho Mercuryho Show must go on. Ak budete taký láskavý, poprosím vás o minútu ticha. Ďakujem. Neviete si predstaviť, aké je to strašne ťažké niečo takéto povedať predtým, keď vlastne začíname dnešný show program. Takže, milé dámy, krásni páni, teda vlastne naopak, krásne dámy, milí páni, srdečne vás vítam na dnešnom dnešnej tanečnej, hudobno-tanečnej show Fontána pre Zuzanu. Moje meno je Dano Junás a verte, že sme si pre vás pripravili výber tých najväčších hitov zo všetkých troch filmových Fontán pre Zuzanu. A niečo ma ruší. Nemáte pocit, ako keby sme boli na takú malinkú chvíľku v Afrike? Poďme spolu lietať. Zuzanka, ty si tu? Pozri, ja už letím. Olino, dúfam, že ma dneska nebudeš nás hnevať s tými svojimi motorkami. Ak sú dvaja šťastní,